Jedna z najčastejších vied, ktorú počujem denne od žien je, ja by som aj chcela urobiť premenu, ale okolie mi to nedovolí. Manžel mi stále nosí sladké, práce stále niečo kolegyne donesú, rodina varí veľa jedla, každý druhý týždeň mám nejakú návštevu alebo oslavu a tak sa postupne presvedčaš, že ty vlastne nemáš kontrolu nad tým, čo robíš. A dnes si poviem niečo, čo možno nebude príjemné počuť. Väčšina ľudí verí, že ich okolie rozhoduje o ich návykoch. Ale keď sa na to pozrieš bližšie, nie je to úplná pravda. Tvoje okolie ti môže ponúkať jedlo, priniesť koláče, navrhovať donášky a super večere, ale stále existuje jedna vec, ktorú nemôžu urobiť. Rozhodnúť sa za teba. Ja som tedy robila to isté. Verila som, že všetko dookola mňa mi komplikuje moju snahu žiť zdravo a chudnúť a urobiť premenu. Návštevy, rodinné oslavy, babka mi nosila jedlo, mamka piekla koláče. Keď som žila s rodičmi, tak každý druhý večer sme si otvorili nejaké slané náso, dali nejaký mini pohárik, poldecko alebo vínko, lebo sa to hodí, lebo sa to patrí. Lebo som mala ťažký deň, lebo si zaslúžim a kadečo. A postupne som si vytvorila presvedčenie, že by som sa možno vedela zmeniť, že by som možno vedela robiť tú premenu, ak by som žila v ideálnych podmienkach. Takže problém bol, že tie podmienky nikdy neprišli. Aj keď som sa odsťahovala od rodičov, aj keď som užila sama, aj keď som užila s partnerom, stále tam bolo niečo, čo mohlo za to, že ja neviem urobiť premenu. Keď začneš meniť svoje návyky, stane sa jedna veľmi zaujímavá vec. Ľudia okolo teba si to všimnú. A často reagujú nie preto, že by ti chceli zle, ale preto, že tvoja zmena narúša ich normál. Ak ste vždy spolu jedli koláče, alebo ak ste vždy spolu išli do kaviarne na koláč, alebo ak ste vždy spolu jedli nejaké chutné jedlo, alebo pili alkohol a zrazu ho odmietneš, je to pre nich nezvyčajné. A tu sa deje niečo zaujímavé. Veľa žien v tej chvíli cítia tlak. Chcú byť divné, nechcú vyzerať, že sú príliš prísne na seba, nechcú spôsobovať diskomfort danej osobe, tak radšej ustúpia. A postupne si vytvoria príbeh, ja nemôžem, lebo moje okolie mi to nedovolí. Lenže pravda je často jednoduchšia. Nie je to o tom, že nemôžeš, je to o tom, že je nepríjemné povedať nie. A toto je presne ten moment, ktorý veľa ľudí nechce ani len počuť. Disciplína sa nebuduje v ideálnych podmienkach, buduje sa práve v týchto situáciách, v týchto momentoch, keď niekto donesie koláč, keď všetci naokolo teba jedia, keď bolo jednoduchšie zapadnúť a jesť len preto, že jedia iní a piť len preto, lebo pijú iní. Pretože ak tvoje rozhodnutie závisí od toho, čo robia ostatní, tak vlastne nikdy nebudeš mať kontrolu nad svojím životom. A to sa netýka len jedla, týka sa to práce, vzťahov, celého tvojho života. Ak máš pocit, že tvoje okolie často ovplyvňuje tvoje rozhodnutia, skús sa na chvíľu zastaviť a položiť si jednoduchú otázku. Naozaj mi nikto nedovolí robiť lepšie rozhodnutie pre seba, alebo je pre mňa len nepríjemné spraviť iné rozhodnutie. Na tomto YouTube kanále, tak ako aj na mojich všetkých socials, hovorím o veciach, ktoré väčšina fitness sveta nerieši. Je to o tom, ako si nastaviť hlavu a systém tak, aby tvoj život fungoval aj v realite, nielen v ideálnych podmienkach, ktoré reálne neexistujú. Ak s tebou tieto moje myšlienky rezonujú, môžeš sa pridať aj do mojej komunity na Patreone, kde krok po kroku budujeme tento systém, ktorý zapadá do tvojho života tak, aby si mal výsledky celoročne, kde ti pomôžem zvládať akékoľvek situácie, ktoré sa ti dejú počas roka a stále vedieť pokračovať ďalej a byť fit. Odkaz nechám pod videom a posledná vec, napíš mi do komentu, v akej situácii je pre teba najťažšie povedať nie. Som zvedavá.